Nič štýlové, nič moderné. Ja keby som prišiel mojej babke. Videla som tam nejaký proste povlak. To boli špinavé tie poháre. To vyzeralo ako polievka z nemocnice. Ja som myslela, že ma porazí. Choď a vylej to do záchoda. Nebuď sťahovačný. Nahneval ma v tej chvíli. Láva tečie, hold, dezert mi nevyšiel. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.